Tieto chvíľu ostatné Michalovčana až berie loptu do rúk, smeruje s ňou k stredovom kruhu rovnako a jeho asistenti Jakub Kušecký a Matej Zemko, pripravený aj náhradný, respektíve štvrtý arbitér dnešného strednutia, ktorým je Matej Choreňa. Ten bude obospodravať priestor medzi striedačkovom priestore. Tu pohľad na domáce AS, ktoré nastupí v bielej kombinácii dresov a hostia celý v čiernom z bielej výčky. Výzd hlavného arbitra Michala Očenáša, začal sa zápas 14. kola futbalovej Fortuna ligy AS Trenčín. Emky úhol, ale toto bola čistá gólová šanca po obrovskej chybe, ktorej sa dopustili. A Martina to naozaj skúsil, ale nebolo to dostatočne razantné. Opäť Bajinovič. Lopta do kraja, kde je Kozlovský. Kozlovského nadýchaný center na zadnej tyči, kmeň, nie je to gól. Obrovská šanca tentokrát na strane domácich Niegoškov. Má Suárešom to braniace sa kvarteto a potom tam poslať tie útočné kladiva, ktorými AS disponuje. Kmeď. Kmeďová lopta, zakončenie Dominika Holého. Ten ani z druhej veľkej šance v stretnutí nedokázal otvoriť skore stretnutia. Opäť to riešil a strelou z voleja 30. Šance na strane domácich pribúdajú, ale v tejto chvíli môže výjsť akcia hráčom hosti. Jo, v dobrej príležitosti prestrelil Kukučkovú bránu. Teraz opäť Bajnovic skúsi to opäť strelecky. Áno, a Jonasovi to narobilo problémy, ktoré brankár hosti zvládol. Sa k nemu je ďalší. Uvidíme, čo po tejto akcii Enela Suáreša. Center na Kmeťa, Kmeťa. Nie je to gól ešte. Niegoš Kupusovič, nie, Bajnovič. Bajnovič, Suáreš. Tak teraz to pred Jonasovou bránou horí. Enel to vzal na seba, nechal vyniknúť. Neviem. Bajnovič, snažil sa to zrýchliť a Suárešovi sa ponúka Kozlovský. Stále Einel a jeho strela opäť Jonas. Kmeď. Kmeď z opačnej strany. Center, ktorý Čöglej odvrátil na lík. Stále Suáreš, hodil si loptu okolo Čögle a Suáreš už je vnútri 16-ky. Ponúka loptu Kupusovičovi, ale bolo to príliš prudké. Ešte Kmeď. Kmeď do druhej vlny. Bajnovič a Jonas. A zdá ani takto nezamýšľal, ale vytiesnil. Vysoká lopta, hľadajúca Ďurišku, opäť Jonas. Ďalšia skvelá šanca domácich. Tentokrát to bol hlavou zakončujúci Lukáš Ďuriška. A akciou, ktorej pokračuje Haša. Haša teraz perfektne na potomu, potom a už vnútri 16-ky. Prúdka lopta, Mário Oli v dorážke neúspel. Pos 16-kou, lopta do druhého sledu. Bajinovič, Bajinovič si to pripravil a dáva gól! 66. minúte, dá sa povedať do tretice, všetko dobre. Bajinovič, nikto proti nemu nevystúpil a tak sa odhodlal k strele. K ľavej žrdi to poslal Jonasovi, nechytateľné. Trenčín vyhráva nad Skalicou 1-0. Ruben Jem potiahol akciu domácich po pravej strane, nik si ho nevšímal, nik proti nemu nevystúpil. Center do druhého sledu pod seba, ktorý poslal naši. Center neprichádza. Naopak opäť Bajnovič. Kmeď. Kmeď si to pripravuje na strelu a dáva ho! 69. minúte. Obdobná strela ako pred malou chvíľkou Bajnovič, ale tentokrát k opačnej žrdi. Opäť bezmocný Martin Jonas, ktorý bol prikrátky na pokus supera. Dve utešené strely spoza 16-ky znamenajú vedenie domácich už 2-0. 69. minúta stretnutia. Jonas urobil obrovskú chybu, za ktorú ho mohol vytrestať Kmeď, ale ten túto ponúknutú šancu nevyužil. Zajímavo kopnutý center, odrazená lopta k Mihálikovi. Mihálik napálil loptu, ale tá sa od chrbta. Oli. No, toto bola hrubka Václava. Kmeď. Kmeď. Bajinovič.
už to zbrzdili domáci, ale Bajnovič vrátil loptu Kmeťovi do čistej golovej šance a Kmeť to využíva. 87. minúta, Matúš Kmeť a jeho druhý gól. V stretnutí to, čo sa mu dlho nedarilo, dnes vychádza. Som spomínal tie jeho góly, ktoré strieľal ešte v Ružomberku, ale v Trenčine už druhý presný zápis v sezóne. Gratulačný telegram samozrejme od Bajnoviča, ktorý sa neulakomil na zakončenie, posunul a vrátil loptu späť ku Kmeťovi. No a činom Semeka, ktorý tam naviazal na seba obranu. Rovnako čakáme na údaj o tom, koľko budeme hrať na dramec jedného hracieho času, koľko Michal Očenáš ešte bude s Kaličanou trápiť. Tí sa dostávajú do šance, Fabri a gól, po ktorom bude smutný brankár Kukučka, pretože v tejto chvíli Andrej Fabri kazí Kukučkovi čisté konto, ku ktorému mu chýbalo odohrať alebo odchytať s čistým štítom ešte 120 sekúnd, pretože 2 minúty budeme hrať nad rámec riadneho hracieho času. No Andrej Fabri huká. Kde v tejto chvíli prichádzajú je záver, končí sa zápas 14. kola futbalovej Fortuna Ligy. Aj Trenčín na domácom trávniku zdolal hráčov MFK Skalica 3-1. Toto konštatovanie